Privítam ďalšieho rečníka, ktorým je Marian Hurta zo spoločnosti Engeto. Marian, nech sa páči. A vašich 10 minút je k dispozícii. Raz, dva, počuť ma? Super. Tak ja vás všetkých vítam. Moje meno je Marian Hurta. Je 1. září 2015 a ja čerstvo po škole nastupujem do korporácie. Mám na starosti nábor zamestnancov, hajrujeme ajťákov. Ako rozoznám jednotlivé technické znalosti, ako spoznám tie jednotlivé technológie, ktoré sú v životopise. Bol to pre mňa challenge. A vy si vravíte, čo má spoločného nábor zamestnancov so vzdelávaním? Sme práve na vzdelávacej konferencii. No, díky náboru technických zamestnancov som si uvedomil, čo za komplexné znalosti títo ľudia musia mať. A zároveň som si uvedomil, jak je vzdelávanie síce veľmi dôležité, ale vo firmách často podceňované. A z toho dôvodu sme odišli s kamarátom z korporácie a založili sme vzdelávací biznis, venujúci sa výuke IT. A po 8 rokoch a odučení 20 000 ľudí by som s vami chcel dnes nazdieľať naše skúsenosti s firemným vzdelávaním. Celkovo sme problematiku zabalili do 3 oblastí a tieto vám teraz predstavím. Tieto oblasti sú čo, kto a jak. Prvá oblasť je kto. Pod kto si predstavte, koho školíte. Cieľová skupina, účastníci školenia. Keď sme začínali, klient prišiel, chcel odučiť 15-20 ľudí. My sme si povedali super, poďme ho odučiť. Ale vlastne vybrať vhodného človeka alebo ľudí na to školenie je docela oriešok. Mali sme tam 10-12 ľudí, ktorých klient chcel reálne odučiť, ale aby sa to cenovo oplatilo, tak to doplnil ešte ďalšími. My sme prišli na školenie a zistili sme, že tá skupinka je veľmi nehomogénna. Niektorí sú tam už skúsenejší, prvé lekcie ich nudia, druhí sú tam začiatočníci a nejaké zlaté stredné tempo výuky bolo pre nich moc rýchle. V lepšom prípade si polovica účastníkov niečo odniesla, v tom horšom to nebolo tak veselé. Takže to bol kto, čiže cieľová skupina. Druhým bodom je čo. Pod čo si predstavte, čo konkrétne sa bude vzdelávať. Technológia, programovací jazyk, framework. Klienti prichádzajú s tým, že hľadajú dodávateľa na programovací jazyk Python alebo chcú svojich zamestnancov odučiť dátovú analýzu. Problém je v tom, že častokrát je toto jediné zadanie, ktoré dostaneme. A to je úplne v poriadku. Niektorí z vás kývajú hlavami, je to úplne v poriadku. Alebo opačný prípad. Klient príde, pošle nám osnovu, toto nás doučte. My si otvoríme osnovu, pozrieme na to a zistíme, že za daný čas nie sme schopní to odučiť. Alebo tie technológie, ktoré v osnove sú, by mohli byť poskladané trošičku inak. A to, že sa toto deje, je absolútne v poriadku, pretože my nemôžeme očakávať, že L&D manažéri alebo kdokoľvek, kto s nami bude z vašej firmy komunikovať, bude expert na všetky IT technológie, aj výukovú metodiku. Vzdelávateľ by nemal len akceptovať zakázku, mal by ju s vami konzultovať, mal by vám pomôcť. To je čo? A na záver je tu jak. U jak si predstavte, akým spôsobom sa bude učiť. Časová forma, flexibilita, spôsob výuky. 8-hodinové školenie alebo 2-krát týždenne po 3 hodinách, prezenčne, online, hybridne. Ako zabezpečiť, že ľudí to bude baviť? Ako zabezpečiť, že ľudia si odnesú to, čo potrebujú? Je tam milión otázok. A to je správne, pretože zrovna jak je to najťažšie v stavbe celého toho školenia. Dobrý vzdelávateľ by s vami mal všetko konzultovať. Mal by byť ako váš parťák, kľudne si zobrať lektora so sebou na konzultácie s vami a o všetkom sa pobaviť. Ale vidíme, že i v roku 2023 je stále častý prípad, kedy dodávateľa vzdelávania len pošlú firme dané školenie a nekonzultujú. To je za nás trošku škoda. To bolo kto, čo a jak. Je to obecné, zdá sa to jednoduché, ale podľa mňa je to stále veľmi dôležitá oblasť, ktorá je často podceňovaná a výsledok toho školenia, ako aj spomínal Braňo, nie vždy môže byť taký, ako sa zdá.
My sme Engeto Academy. Akým spôsobom učíme my? Pokiaľ ide o úvodnú tvorbu osnovy, čo máme odškoliť, snažíme sa so zákazníkom konzultovať. Snažíme sa zistiť, čo za účastníkov školenia tam bude. Snažíme sa buď nejakým spôsobom si povedať OK, vaši zamestnanci sú dostatočne dobrí, alebo OK, títo sa potrebujú pred školením ešte niečo doučiť, aby si reálne z toho kurzu niečo odniesli. Čo sa týka lektorov, pokiaľ školíme biznis, tí lektori musia mať biznisovú skúsenosť. Verte či nie, lektori, ktorí nemajú biznisovú skúsenosť, sú kvalitatívne inde alebo nie sú zvyknutí na ten spôsob výuky, ktorý sa učí pre biznis, pretože školenie biznisu a školenie koncových zákazníkov sú za nás dve rozdielne veci. A čo sa týka ďalších foriem, vždy používame na našu výukovú platformu. Či už sa jedná o prezenčné školenie, online školenie, naša výuková platforma má v sebe výukové materiály, má interaktívnu platformu, kde môžete písať kód, dostávate na váš kód personalizovanú spätnú väzbu a podobne. Tak to vypadá. A hlavnou témou tejto konferencie je AI. Jak sme my na tom s AI? Je skvelou správou, že zo pár klientov z bankového, poisťovníckeho sektora alebo aj software housey s nami už začiatkom budúceho roku budú testovať našu verziu AI výukovej platformy. A práve prebieha testovanie a keď sme sa zamýšľali nad tou platformou, tak sme si vraveli, OK, ChatGPT, nejaký machine learning, všetko sú to fancy názvy, ale keď sa tak nad tým zamyslíme, tak sme si vraveli, OK, ale individuálne použitie týchto technológií v praxi neprináša až taký výsledok, ako by sme si mohli myslieť. Tak sme sa vydali trošku ťažšou cestou. Vravíme si, že vybudujeme wow platformu. Vybudujeme platformu, ktorá bude nabízať generačný skok. A znova sa vrácam k tomu, čo hovoril Braňo na začiatku, pretože to dávalo perfektný zmysel. Nie je univerzálne vzdelávanie, že vy sa vzdelávate len videom alebo len textom. Malo by to byť ako celok. A tú platformu, ktorú vyvíjame my, tak snažíme sa vytvoriť personalizované vzdelávanie pre každého účastníka kurzu. Je to na mieru. Trénujeme náš vlastný AI model, ktorý je trénovaný na 500 000 našich slov a 20 000 našich študentov, ktorí s platformou interagujú. A díky tomu vás bude viesť za ruku a podľa toho, ako sa učíte a kde robíte chyby a čomu nechápete, vám bude tvoriť a poskytovať ďalší vzdelávací obsah na mieru. Keby ste si z dneška mali odniesť jednu jedinú vec, tak by som bol určite rád, keby ste pri výbere vzdelávania mysleli na tie oblasti, kto, čo a jak. A premysleli, jestli váš dodávateľ IT vzdelávania s vami túto problematiku konzultuje. A samozrejme by sme boli radi, keby ste v druhom kroku pomysleli i na to, že my v Engete presne vieme, ako tieto veci riešiť. Moc vám ďakujem.